zoberte si to domov. Opýtam sa správne, ak sa opýtam. Máš zamutovaný mikrofón, alebo čo? Rukami, nohami. Rukami aj nohami by mohlo byť napríklad, že tlmočí do taliančiny. Ne. Má blízko k hudbe? Má veľmi blízko. To znamená, že by sa dalo povedať, že je speváčka? Vie to. Jej pesničky sa hrávajú normálne, že v rádiu sa hrávajú. To každá druhá je jej. Každá? To je dobrá odpoveď. Inkognito. Pondelok o 20:40 na Jojke.